Po sviatkoch sa život vracia do bežných kolají a vo viacerých krajinách sú už v plnom prúde aj futbalové súťaže. My sme tu s prvým tohto ročným futbalovým podcastom v tradičnom zložení s Braňom a Radom. Chalani, vitajte. Ahoj. Ahoj. Kým sa začneme venovať aktuálnym témam, dovolím si vrátiť sa ešte k záveru minulého roka. V druhej polovici decembra najskôr celý svet sledoval Messiho púť k majstrovskému titulu. Napokon Argentína titul získala v Buenos Aires obrovské oslavy. 5 miliónov ľudí v uliciach. Svet sa odel do Belaso bielej farby, všetci uh, vnímali tento, tento, veľký futbalový okamih. Pár dní na to ale obletela planetu smutná správa o tom, že nás navždy opustil Pele futbalový král a začali sa okamžite riešiť špekulácie, ktorý z týchto velikánov bol väčší, uh, pre futbal významnejší, ktorý bol lepší futbalista. Je to téma, ktorá asi nemá jasnú odpoveď, každý má na to svoj názor. Na zaujíma ten tvoj braňo. Tak každopádne Pele mal tri tituly majstra sveta, tá fotka, ako drží tie tri trofeje, je úžasná, lebo to pravdepodobne sa nepodarí nikomu, aj keď možno Mbappe by mal našliapnuté, ak by francúzsko finále zvládlo. Takže Pelé ako taký je naozaj legenda mnohých generácií a trojnásobný majster sveta. Keď to ale berieme z pohľadu aj klubového futbalu, keďže Pelé pôsobil najmä v Brazílii celú svoju kariéru v Santose a Messi vieme, čo má za sebou, čo povyhrával v Lige majstrov, čo povyhrával na klubovej scéne a aké individuálne trofeje mu patria, tak to porovnávanie je samozrejme veľmi, veľmi ťažké. Mňa len veľmi zaujalo, že naozaj, že všetky tie futbalové osobnosti aj iné, žijúce, od tých, povedzme, staršej generácie alebo starej generácie až po tú mladú generáciu, zaplavili sociálne siete svoje fotkami s PLM, kondolenciami prejavmi úcty voči Pelému, čiže dá sa povedať, že naozaj Pelé, aj vzhľadom na vek, aj vzhľadom na to, že samozrejme, čo všetko odozdal pre svetový futbal a ako pôsobil už aj potom v tých ďalších úlohách a rolách ambasádorov, funkcionárov, minister športu, minister športu plus tá propagácia futbalu jeho osobou, on kam prišiel, áno, on stelesňoval futbal, Čiže futbalový král je samozrejme Pelé a nebudem teraz polemizovať o tom, že či raz bude korunovaný do tejto úlohy aj Messi po skončení kariéry, ale momentálne v danom stave a v danej situácii by som to teda videl naozaj, že áno, zomrel král futbalu Pele a úctu si zaslúži, ktorú dostal. To porovnávanie tu bolo vždy, bavíme sa o tom, že najskôr sa porovnával Pele s Maradonom a už to boli hráči, ktorí sa ťažko dali porovnať. A dnes tu máme, následne sa porovnával Cristiano Ronaldo s Messi, kto z nich bol lepší, je to skôr o tom cítení, tom fanúšikovskom cítení. A myslím, že Marado na to povedal, že ak sa teda nemýlim, že, že, moja mama má najradšej mňa a mňa považuje za najlepšieho futbalistu a Peleho mama má najradšej Peleho a jeho považuje za najlepšieho futbalistu. Čiže ten, ten pohľad je presne takýto. Pele bol na tú dobu svoju Fenomén. najlepší futbalista. Nezažil som ho, nevideli sme ho, samozrejme tie zápasy, to zoznámu sme si pozreli. Bol to úplne iný futbal, rýchlostný futbal, pomalší, ale on vynikal. To tam bolo jasne vidieť. To, čo on dokázal, to, to nedokázal vtedy nikto. Čiže preto bol pre nich e, taký obrovský boh a vždy bude a ostane a naviažem na braňa aj ten jeho odkaz následne, ktorý on vlastne dával a venoval. On poučoval ešte aj Maradonu, ako sa má správať, alebo mal by sa správať, čo oni sa dlho nestretli. Oni sa, ne, oni sa nenávideli tie Brazília a Argentína, preto sa to dostalo až niekedy naozaj až, až za hranu, nielen oni, ale aj národy. Ale tak to je správne na druhú stranu, však tá rivalita je zdravá, pokiaľ je zdravá, mala by tam byť. Ale porovnávať dnes Pelého s Messim napríklad, alebo s kýmkoľvek. máme kráľa Pelého, máme Cisára Franca, možno, že budeme mať, máme Maradonu samozrejme, fenomenálneho, my máme Hamšíka, z ktorého sa tešíme, každý má svojho a to je na tom futbale, zase poviem, to, čo sa nedá ni nikde inde získať a napodobne, je to fantastické. Ja by som to neporovnával nejako. Porovnávať sa to samozrejme nedá iná doba, iná vízia futbalu, ale o Pelem sa hovorilo a v podstate jeho súčasníci dodnes hovoria, tí, ktorí stále žijú, že Pele zmenil futbal, pohľad na futbal. Dovtedy bol futbal nejakým športom, ale príchodom Peleho a jeho legendárnej desiatky, že sa pohľad na tento šport diametrálne zmenil, že futbal sa delí na obdobie pred Pelem a po Pelem, čiže... V tomto asi Messi nemá nejakú šancu predstihnúť toho Pelého, že by sme hovorili o futbalovej ére pred mesím a po Messi. Môžeme samozrejme hovoriť o tom, že Messi bol šikovnejší, že získal viacej klubových trofejí, ale asi taký veľký vplyv alebo takú pečať tomu futbalu nevtisne nikdy ako možno práve Pelé. Možno, že o 10 rokov. To je, to, to my, vždy sa to hodnotí až po že skončení tej legendy a budeme sa k tomu vrácať a čím viac sa k tomu budeme vrácať a čím viac sa bude na toho Messiho upozorňovať, tak sa možno presne dostaneme k tomu. Možno, že to nebude obdobie po Messi, pred Messi, ale možno, že Messi, Ronaldo, ale... ale myslím si, že to prichádza takéto hodnotenie až po skončení tej kariéry. Počas tej kariéry ešte stále iba obdivuješ, ale to, čo dokázal, si uvedomíš až potom. Vždy až, až, s tým výsledkom, až s tými niekoľkými rokmi sa vrátiš k tomu, že však vlastne naozaj my tu 10 rokov čakáme na niekoho a, a ten Messi prišiel a potom si povieš, že to bolo fantastické obdobie, fantastických 15, 17, 20 rokov a hovorím, že to obdobie možno, že príde, potom sa budeme k tomu vrácať. Ten Pele možno bol taká prvá hviezda, možno aj tým, že ako 17-ročný v podstate zmenil Brazíliu. Brazílsky národný tím, lebo však oni čakali na ten titul veľmi dlho a nevedeli sa k nemu nejak prepracovať tomu titulu majstra sveta a potom prišiel Pele, mladík, ktorý ešte ani nezarastal na tie prvé majstrovstvá, áno, detská tvára, ale... Ale tá Brazília začala s ním vyhrávať a nakoniec s ňou získal tri tituly majstrov sveta a možno tým ten Pele bol taký výnimočný, že ako taký mladý vtrhol na scénu a strhol všetkých tých ostatných napriek tomu tínedžerskému veku. No a potom sa to už samozrejme, to jeho umenie a všetko to, čo vedel, čo ovládal, ako povedala Rado, že keď pozeráme tie záznamy, lebo naozaj naživo sme nemali šancu to vidieť, keď pozeráme tie záznamy, že tá dynamika jeho pohybu, na tú dobu oproti tým ostatným to bolo niečo úplne iné a preto on takým spôsobom aj vynikal a samozrejme to futbalové myslenie, ktoré mal, veď tie góly, to sú presne také tie záležitosti, keď sa človek pozera na Pelého, keď sa pozera na Messiho, keď sa pozeral na Maradonu, to sú presne tie veci, ktoré ich odlišujú, že sú úplne vynimoční. Sú dobrí futbalisti, ktorí tiež vedia, ale oni sú ešte niečím nad tými dobrými a tým sú vynimoční. A toto je tá parta, ktorú sme spomínali, tých zo pár. Slo Slovenské legendy sa k nemu vyjadrili u nás v televízii, to bol aj pán Hrdička, pán samozrejme Laco Petráš, Štibráni, pán... a tam z toho všetkého ma najviac zaujala jedna poznámka. Na tú dobu tiež boli fantastickí futbalisti. Jeden bol technický, ďalší bol rýchly, ďalší vynikal hlavičkami, ďalší vynikal prehľadom, ale iba jeden mal toto všetko dokopy. Čiže asi takto presne ho okomentovali a porovnali, alebo teda charakterizovali, v čom bol Pele vynimočný. On mal všetko. Mňa fascinovalo to, že mal výbornú hlavu, pritom bol nízky. A keď, si zoberieš, na tamto ke, keď bolo vý... si zoberieš, že tie góly, ktoré vidíš v tých zostrihoch, bolo veľa hlavov, ale tam naozaj to časovanie toho výskoku bolo také, že on sa k tej hlavičke dostal a vedel zakončiť gólov. Určite odporúčam film Pele z Rodene legendy, Ten som si niekoľkrát pozrel na ho vysielajú na Pluske a myslím, že aj na, môžem povedať, na Joj Play, že sa tam dá, dá pozrieť, že je to presne film, ktorý najlepšie vystihuje a tam sa dá najlepšie, najkrajšie pozrieť vlastne, kto bol Pele pre nás alebo pre ešte možno mladšie ročníky. Poďme z minulosti do súčasnosti. Január je aj obdobím prestupov a sú v tom zakomponovaní aj slovenskí hráči. Martin Dubravka už sa presunul z Manchester United späť do Newcastle United. Veľmi otvorená debata je okolo Milana Škriňára a takisto aj o Davida Strelca je záujem mimo specie. Braňo, ty máš vždy o Davidovi informácie z prvej ruky, aká je aktuálna situácia v jeho súvislosti? Tak logicky, ja som sa s Davidom dokonca medzi sviatkami, alebo pred sviatkami ešte, keď bol na chvíľku na Slovensku, stretol a logicky nie je spokojný s tým, že ako 21-ročný futbalista, považovaný za mimoriadný talent a prísľub aj pre slovenskú reprezentáciu, sedí na lavičke. Napriek tomu, že robí všetko preto počas tréningového procesu, aby na tej lavičke nebol a aby hral. Žiaľ, legionári slovenskí to poznajú na vlastnej koži, spoznal to aj David. Jednoducho, keď si ten tréner zaumiení, že on hrávať nebude a že má iné predstavy, tak je to veľmi ťažké sa tam prepracovať. Čiže tá cesta ako výjsť z tohto marazmu lavičkového, pre ňoho je samozrejme zmeniť už teraz, v januári sa o tom hovorí naozaj nahlas, zmeniť pôsobisko, opustiť tú spéciu, sú tam možnosti viaceré. Ak by zotrvalo v Taliansku, bola by to asi pravdepodobne cesta FC Janov, ktorý sa chce za každú cenu vrátiť medzi taliansku elitu, momentálne je v sérii B3. Potom je tam aj švajčiarska cesta kde by mohol pokračovať. Hovorí sa o Lucerne, ale to sú všetko zatiaľ ešte špekulácie. Všetko sa momentálne rieši a naozaj je eminentný záujem na tom, aby Davica dostal do klubu, kde bude pravidelne hrávať, kde opäť začne strieľať góly a tým pádom bude aj použiteľný pre slovenský národný tým. To, že Ceny ukázal už v tých zápasoch, hlavne 20 jednotky kvalifikácií s Ukrajincami, jednoznačne rozdielový hráč a presne tak bez, bez, bez praxe sa futbalista nikam ďalej neposunie a zlepšovať nebude. No. Žiaľ, prišlo takéto obdobie, vyskúšal, poučiť sa z toho treba treba sa posunúť ďalej. V inej situácii je Milan Škriniar, ešte v lete bola jeho hodnota niekde na úrovni 60. 70 miliónov eur. Samozrejme jemu už v lete končí kontrakt v Interi Milano, tým pádom aj jeho cena je nižšia. Špekuluje sa o tom, že by mohol už v rámci zimného prestupového obdobia prestúpiť z Interu a tým pádom Milančania by za neho boli schopní alebo by za neho mohli zinkasovať peniaze, alebo ak by samozrejme prestupoval v lete, bolo by to zadarmo. Najväčší záujem Paris Saint-Germain, o tom sa už hovorí takmer rok, ale aktuálne sú aj anglické kluby Chelsea, Tottenham, Manchester City. No ale hovorí sa o tom, že Inter chce, aby zotrval. Inter chce, aby zotrval, je to kapitán Interu Milano, na ktorom stojí a padá jeho defenzívna hra. To si videl v zápase s Neapolom, s lídrom Serie A, kde Inter zvíťazil 1-0 a Škríniar plus Company absolútne vygumovali neapolskú ofenzívu, ktorá je známa tým, že momentálne je naozaj veľmi variabilná, silná a proti Interu si neškrtla. Čiže Inter chce Škríniara udržať, otázne je akú ponuku škriniar dostane, nakoľko peňazí aj pre seba a či na ňu kývne, alebo aj on bude v Miláne chceť ostať. On má momentálne kapitánsku pásku, keď ste si všimli v posledných zápasoch, čiže asi by si nedával kapitánsku pásku niekomu, koho nechceš si ponechať. A podľa mňa aj okom nie si možno, že celkom presvedčený. Oni to asi cítia, že on tam... Ja si myslím, že ak to, ak to nejako čítam, tak skôr tak, že on tam asi ostane. Ja si myslím, že on, on sa s nimi možno už dohodol, možno sa tam naozaj ešte doťahujú nejaké posledné detaily. Liverpool teraz vystúpil sa kvôli zraneniam. Barcelona, sa neustále spomínala, spomínala. Paris Saint-Germain. On si naozaj môže vyberať, kam len chce. On, ale ja mám z neho pocit, že je blízko tomu, aby sa stal rovnakou legendou, ako bol Marek Hamšík v Neapole. Tou, tou vernosťou, proste ostať, vytrvať v klube, či sa mu darí, či sa mu nedarí, bojovnosťou a keď si tam tú pozíciu takúto nájdeš, budeš legendou do konca života. Ak budeš stále tie kluby striedať, aj keď kvôli peniazom, tak budeš vynikajúci hráč. Ale legendou ostaneš iba vtedy, keď v tom klube zotrváš a tú, tú dôveru a, a, tú spoluprácu tam naozaj naplníš. Čiže ja, ja to čítam tak, že ja si myslím, že on tam nakoniec zostane. Čítal som vyjadrenie vrcholových predstaviteľov Interu Miláno, že rozhodnutie ma pádnu do 15. januára. Možno, že už pri budúcom podcaste budeme vedieť, ako na tom sú. To ja to ist... mám tiež pocit, že by tam chcel ostať, ale tam toľko faktorov vstupuje nielen peniaze, ale aj športových faktorov. Spoluhráči, hráči, ak, ako ten, ako ten, by ten tým sa posilní. Z Barcelona prednostrie mu vízie, že chce opäť vyhrávať Ligu majstrov a tak ďalej, a tak ďalej. Tie športové ďalšie méty, no, uvidíme. Jasné, že teraz bude prestupové obdobie a ak by sa Inter Milano mal oslabiť, možno, že aj na to on čaká a naopak ak by sa mal posilniť, tak to jeho presvedčenie zotrvať je, bude, bude samozrejme silnejšie, ale ak uvidí, že by sa mal ten klub oslaviť, tak to tiež je potom jednoduché v takom týme ostáva. To zase je pochopiteľné. Spomínal si úspechy v pohárových súťažach. Inter vyhral Ligu majstrov pred 12 rokmi. Odvtedy sa k tomu ani nepriblížil. Kdežto, či to je Paris, či to je Barcelona, alebo ďalšie kluby, ktoré sme menovali Liverpool, tak skutočne majú každý rok ambíciu postúpiť minimálne do semifinále, ak nie ďalej. Takže ja som sám veľmi zvedavý, ako toto dopadne. Samozrejme, veľmi dobre si spomíname na Mareka Hamšíka, ktorý z Neapola každý rok tiež prestupoval minimálne do troch, štyroch klubov a napokon tam ostal celú svoju tú najvýkonnejšiu futbalovú kariéru a keď som bol v Neapole a rozprával som sa s ľuďmi, však oni sú blázni do futbalu, vtedy tam ešte Marek hrával, to tu mal tuším poslednú alebo predposlednú sezónu. Oni keď zistili, že som zo Slovenska, že sa volám Marek, tak si ma posadili a debatovali sme o futbale hodinu. Len o Marekovi, len o jeho zápasoch, len o jeho číre, skratka. Tí ľudia tam boli úplne sfanatizovaní. Rado, ako hovoríš ty, keby každý rok menil klub, tak asi takúto hlbokú brázdu nezanechá nikde môžem sa iba zo, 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 opakovať v tomto smere a proste pre mňa, pre mňa ak, ak to jeden hráč dokáže a je verný tomu klubu, je to obdivuhodné napriek tomu, či ten klub má vtedy silnejšie alebo lepšie a, a slabšie výkony a ja, ja to obdivujem a ja, ja tomu fándim, lebo ja stále som presvedčený možno nájvne, že nie je za všetkým a nie všetko sú peniaze mm -hmm. No v toho vlastne teraz myslím, že aj strana Lobotka urobil. Pradĺžilo zmluvu. Lebo momentálne je naozaj jedným No on je tam motor, rozho rozhodujúci a motor, hráč te, tej bez hry neho. a naozaj predložil tú zmluvu a tiež sa tam určite cíti pod Vezubom momentálne dobre a naozaj nadviazal na tú hru Mareka Hamšíka, nadväzuje teda, musím povedať, klobuk dole. Tú, tá brázda slovenská, ktorá sa pod tým väzovom orie, tak je veľmi, veľmi hlboká. No a možno sa k nemu vlastne bude stiahovať už či ten, teraz cezimu alebo v lete sa hovorí o Tomášovi Suslovi ktorý by tam mal síce silnú konkurenciu, ale ako posun by to bol zaujímavý a myslím si, že pre no, slovenský futbal by to bolo zase zaujímavé. Hovoríme o Neapole, tak včera Neapolčania vyhrali nad Doriu v janove 2-0 osimendal gól a bol to jeho desiatý gól, dosiahol to tretíkrát po sebe, tri sezóny po sebe dosiahol minimálne 10 gólov a to máme pred sebou prakticky ešte celú polovicu série A, polovicu ročníka série A, čiže sa tam skutočne vytvorila veľmi zaujímavá konkurencia. Na Interi nemali, nechcem podať šancu, ale fakt ten Inter ich k ničomu nepustil. Napriek tomu ten Neapol si ide svoje a keď sme tu zatracovali ešte na jeseň Juventus, že má vnútorné problémy, že sa tam vymenil manažment, že je tam napätie, oni vyhrali 8 zápas po sebe a postupne sa k tomu Neapolu približujú. No včera to bolo pre Neapol extrémne dôležitý zápas. Po tej prehre s Interom to bolo včera pre Neapol extrémne dôležitý zápas, pretože ten Juventus naozaj už je druhý, aj keď zase si Neapol urobil ten pohodlnejší vankuš tým včerajším víťazstvom, ale ak by včera zaváhal Neapol, už by to začínalo byť naozaj také, že mohli by začať byť nervózni. Vidíš, ako, čo sa stalo. Inter, ktorý tiež sa zdalo, že ide v závese s tým Juventusom za Neapolom, a potom, čo Inter vlastne vyhral s, s Neapolom, tak včera sa instala taká vec, že v Monze úplne priemerného tímu, golom z nadstaveného času nešťastný, keď vlastne lopta ešte trafila Dumfries a ten si dal vlastne vlastný gol, tak prišiel o dôležité dva body. Čiže pre Neapol to bolo včera veľmi dôležité a ako si povedal, ide si svoje a teraz bude dôležité, aby neprestal vyhrávať. Možno zaujímavé pre Neapol aj to, že AC Milano dlho vyhrávalo v ligovom zápase v 87. minúte to ešte bolo 2-0. Záez, myslím, maximálne. Rím, áno, a Mourinho Rím napokon 87 a 92 dokázali vyrovnať. Čiže ďalší veľmi vážny adept na titul stratil dva body. V Taliansku sa Bergomi teraz vyjadril už smerom k Neapolu v zmysle, že je v kríze, alebo teda, že cítiť, že, cíti, že, že, že naňho dolieha stav, kedy ten Mančaf už začína byť unavený, lebo naozaj udržať si výkonnosť tak dlho. Že oni nestratili body v 16 zo 17 zápasoch, iba teraz vlastne prvýkrát prehrali, je, že to sa nedá, to je, to je proste nereálne. A, a, pre, a preto presne ako Bráňo povedal, bolo nesmierne dôležité v tej Sandori ukázať, že aj keď možno ten herný prejav nie je úplne ideálny, čo sa nakoniec aj, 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 aj tréner sa aj vyjadril, aj po, po interi, že cítil, že tí hráči začínajú byť takí taký pomalší, unavení, ale... To sú dôležité víťazstvá. Nie vtedy, keď si v rozlete a darí sa ti, ale keď sa ti nedarí. Alebo keď cítiš trošku, že nie všetci tí hráči majú tú ideálnu 100% formu, ale tá sila toho týmu je taká obrovská, že vždy to niekto dokáže potiahnuť. Osimé, Lobotka zase jeden z najlepších hráčov, druhé najlepšie hodnotenie v zápase. Bolo povedané, strátili jedinú loptu. 97% úspešných, úspešných prihrávok. Čiže toto... Čiže to, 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 te... Ale ja som to už hovoril na jeseň. Neapol sa ukáže až tedy, keď prídu zranenia a príde strata formy. Zatiaľ potvrdzujú, že sú silní tí. Najsem sme sa nebavili o tom, či Neapol vyhrá, ale koľko vyhrá, s akým rozdielom. Tam 6 golové nádely boli na dennom poriadku. Tak nastanoví obdivuhodné to, že nielen tie prihrávky, ale naozaj z tých ťažkých pozícií pred vlastnou 16 tú loptu vyvezie bez absolútnych problémov, keď sa nebojí hrať, nemá strach. On si tým, že má nízko ťažisko, on loptu vie zakryť, on si ju hodí medzi dvoch hráčov a úspešne ju vyvezie von a tým pádom už tá výstavba hry potom je pre tých všetkých ostatných jednoduchšia. Ale naozaj, že vyprofiloval sa z neho veľmi dôležitý futbalista pre Neapol a dúfam, že aj v reprezentácii, keď sa k nemu pridajú ostatní spoluhráči zo stredu pola, bude to ten lobotka neapolský aj v slovenskom futbalovom drese a verím, že od marca, keď sa začne nová kvalifikácia na euro, tak naozaj ten náš repre tím vyšperkovaný Škriniarom. Lobotkom, Dúbravkom, Hanskom a ďalšími, že sa to proste dá dohromady a budeme mať radosť a budeme sa môcť tešiť, že náš tým hrá o postup na Európu. Tak je dôležité, aby si mal zdravú tú oz a my tam, nám sa tá oz začína tvoriť. Už minimálne tým škriňarom, lobotkom môžeme pridať ďalšie mena, si spomenú, ale ten, ten, stret tá oz vyzerá byť, vyzerá zdravá. No tak dúfajme, že chalani budú vo forme a naozaj sa začne dať. Spomenul som aj Martina Dubravku, ktorý v podstate hneď potom, ako sa vrátil z hostovania v Manchester United do Newcastlu tak v podstate pár dní na to bol aj v základnej zostave. No a o to viac ma mrzí, že na pôde tretolígového Sheffieldu ten Newcastle zlyhal a vypadol, pretože očividne by aspoň ten FA Cup mohol byť pre Martina tou platformou, kde by ukázal, ukázal svoje kvality aj v zápase a možno by sa zase postupom času prepracoval aj do základu strák, kde bol 5 rokov v podstate neoddeliteľnou súčasťou a v časoch, keď tie straky sa motali v druhej polovici tabulky, niekedy až tesne teda nad pásmom zostupu, bol práve Dubravka tým faktorom, keď vychytal tie zápasy, ktorý ich zachránil v Premier League, tak by som bol veľmi rád, keby som podarilo opäť sa dostať do tej pozície jednotky klubovej, pretože ak je Dubravka rozchytaný vo forme, a veriaci si tak aj pre reprezentáciu je extrémne dôležitý. Určite aj pre Newcastle fanúšikovia ho zbožňujú, e, má svoj vlastný chorál, aj keď pri Poupovi to má veľmi, veľmi obťažné. E, sú to dvaja mimoriadne kvalitní brankári a Poup niekoľkokrát dokázal už aj počas jesene, že tú pozíciu jednotky chytil pevne za pače si a nechce ju ani za svet pustiť tak uvidíme, aká bude budúcnosť Martina v Newcastle. Zaujímavé je, že v anglickom pohári hovoril si, že vypadli straky so Sheffieldom. Je to úžasná súťaž, pretože v podstate je to tretie kolo FA Cupu, kde sa v podstate zapájajú všetky už prvoligové alebo mužstva z Premier League a už 8 tímov vypadlo a ďalšie dva manšafty alebo ďalšie dve mužstva sú na hrane. Liverpool hrá s Wolverhamptonom, obidvaja ligisti, čiže jeden vypadne určite a istý postup nemá ani líc. To znamená, že po prvom kole, keď sú v podstate v súťaži všetky mužstva, tak polovica tímov z Premier League môže túto súťaž opustiť. Mňa táto, na tento efejka baví. No, tak... Premier, League, už pre, tá, prebač, Premier League už je známa tým, že vlastne môže zdolať každý každého. A to sa bavíme teda o tých najlepších tímoch, ale už tam je to ne, ne Nám to nevieš dopredu ani natypovať, ani, akože to, je, to, je, to, sú vyhodené prachy. A tento FA Cup je ešte komplikovanejší v tomto. Sami to povedia. lebo lebo pre tie týmy z 3. a divízie a vlastne z tých nižších súťaží je to, je to, obrovská šanca sa ukázať, dotiahnuť k sebe a ešte poraziť prvoligistu alebo tým teda šampionšim z druhej ligy je, je niečo ne, neskutočné. Čiže tam, tam, tá úroveň tej súťaže je možno v niektorých momentoch ešte dôležitejšia ako, ako, FA, ako Premier League. Tak áno, FA je posvetná súťaž. Áno. Najstaršia na svete futbol, ale... na svete, ale to poharové vnímanie, že áno, na... Mne sa páči, že aj slovenský pohár teraz tým, že to urobili spôsobom, že sa to hrá naozaj na tých aj dedinách, v malých mestečkách, kam môžu prísť ligisti, a tí ľudia prídu sa pozrieť a sú tam ovešané stromy, strechy a pozerajú sa na tých ligových hráčov, tak ale FVK je 10 ročia naozaj súťaž, ktorá je jedna posvetná súťaž a toto je ten efekt toho, že sa tam tie prekvapenie rodia ako na bežiacom páse. Len aby sme ešte nezabudli na druhého slovenského brankára, ktorý tiež v reprezentácii, čo to odozdal už Marek Rodák. Ten našťastie na rozdiel od Martina Dubravku so svojím Fulhamom postúpil a dokonca, myslím, vychytal aj čisté konce. Čiže... No, čiže... uh, Fulham je jeden z dvoch tímov v Anglicku, ktorý po majstrovstvách sveta vyhral všetky zápasy okrem Fulhamu, je to Arsenal. Naopak Chelsea je tá v podstate... Stratila nielen kopu hráčov, pretože 10 hráčov Chelsea je aktuálne zranených, ale postrácali aj postup, lebo vypadli zo City po debakli 0-4. So City A si s tým istým s tým, s tým City, samozrejme s veľmi silným City, s tým istým City pár dní predtým prehrali aj v Lige 0, -1. 0 -1. Ale Chelsea sa trápi. Rovnako Tottenham. Tieto dva špičkové londýnske týmy formu po šampionate absolútne nechytili. Nie, je to len Chelsea. Tiež sme to spomínali už, že aký efekt prinesú sa sveta v tom období novembrovo-decembrovom. A aká to bude záťaž na, na tých hráčov, čo sa stane vlastne po skončení, a toto už sú prvé výsledky. Chelsea 10 už zranených, ak sa nemýlim, približne Juventus 9. A jasné, že nie sú tam len hráči, ktorí boli na majstrovstvách, ale tam ten súvis je, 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 je proste badateľný. Čiže, čiže áno, keď ti chýba polovica týmu a z nich 6-8 by boli v základe, no tak to sa musí prejaviť aj v takom týme, ako je Chelsea. Tam, tam preto zháňajú a, a obzerajú sa, po kom sa dá. No, je to, je to komplikované, ale myslím si, že tam sa pod to podpísal aj z veľkej časti ten šampionát. Viete si predstaviť, že by už o pár dní sme videli Neymara v Anglickej lige, pretože Paris Saint-Germain, ktorý ho kúpil za 222 miliónov, sa netají tým, že by sa ho chcel zbaviť, jeho príjem je 700 tisíc eur týždenne. No a samozrejme dovoliť si prebrať takýto budget si môžu len tie najbohatšie anglické kluby. A takisto aj o tom sa hovorí. Jeho cena údajne je už len v úvodzovkách 50 miliónov. Ja si to neviem predstaviť. Ja si neviem predstaviť Neymara vôbec ako v anglickej lige s tým jeho prehavom a s tým jeho cirkusánskymi cirkusánskymi vystúpeniami. Tam by ho vlastní fanúšikovia pozabíjali. za to, čo aj predvedol po sveta, čo dokáže dokázal skýtať dve žlté a červenú kartu v priebehu troch minút a naozaj trápne a smiešne, ako, mm. ako čo, to, čo, to, čo spravil podľa mňa, ak ma trošku budú seba záchovy, tak sa do Anglicka proste on nevydá. Nemôže tam ísť. Nemôže tam tak môže. to vylúčenie... a, ja ho, a ja ho mám rád, hej, ale, ale, nemôže Musel by sa zmeniť proste. je to vylúčenie, čo vyviedol. Tak najprv na tomu protihračevi facku, cez celú hlavu a čudujú sa, že prečo dostal žltú. A od 90 sekúnd na to padne ako súmrak v 16. supera. Zastriha nohami. A čudujú a... sa, že dostane druhú žltú. Tak on je, musí byť niekedy fakt prepnutý, neskutočný. Ale futbalista je famózny, samozrejme, ako perfektný, ale anglickou cestou by som asi jeho naozaj ako rado, pobavili, pobavili, by sme sa, jeho, asi si myslím. Na mieste nešiel anglickou cestou. Ale zaujímavé je, čo sme sa bavili teda o tom Paris Saint-Germain. Samozrejme, Messi dostal dovolenku. Majster sveta, áno. Išiel to domov osláviť. Čiže tie zápasy po majstrovstvách sveta najprv hali bez Messiho, ale hrali s Neymarom a s Bapem. Ten jeden ešte zachránili v nadstavenom čase 11. Kilian premenil, opäť ukázal svoje pevné nervy. Potom Neymarko vyviedol, čo vyviedol, čiže v tom ďalšom zápase už boli aj bez Messiho, aj bez Neymara. No a už to bolo cítiť a ten Paris Saint-Germain po vyše 30 zápasoch prehral a lámu vlastne dýcha krk, lebo vlastne prehral s druhým celkom francúzskej ligy a myslím, že tam na 4 body sa mu, sa mu, sa mu dotiahli z druhého miesta. Počas víkendu sme sa bavili o Reále Madrid. Prvýkrát vo vyše 120 ročnej histórii sa stalo, že trener Ancelotti Talian postavil základnú jedenásku bez jediného Španiela. Ak sa nemýlim, bolo tam 7 národností zastúpených, samozrejme teda mimo domácich Španielov. Na pôde Via Realu Real prehral. Dáva sa to zova do nejakého súvisu a kontextu, že či tam nejaká karma nezapracovala, že ten Real, skrátka, tam mal mať aspoň jedného Španiela. Čo si o tom myslíte? Ak si to niekto môže dovoliť, tak je to Karlo Ancelotti, ktorému to asi prepáčia, aj nejaký iný tréner by s tým mal asi obrovský problém. Čo ja viem, veriť, neveriť na karmu, no dobre sa to potom spomenie a sa to prirovná. Áno, nemali ste, nedali ste Španiela, tak tu máte, prehrali ste, ale sami, sami nakoniec špa, tréner Ancelotti, ale aj hráči priznali že by Real bol lepší. No tak to sa stáva. V druhom zápase, v veľmi ostrosledovanom, privítalo Atletico Barcelonu. Tam som mal naopak pocit, že to Atletico bolo futbalovejšie, bolo lepšie, ale Barcelona vyhrala 1-0, čiže účel svetil prostredky. Barcelona odskočila práve Realu na rozdiel troch bodov, takže môžeme sa asi tešiť na zaujímavú zápletku aj v Španielsku. Tak v Španielsku to samozrejme tým, že sú oni dva bok po boku, tak už to slubuje, ale vyzeralo to z prvotí keď sa tá sezóna rozbiehala a v tej prvotnej fáze, takže to bude Real, ktorý bude sa pozerať z hora. A uh, Barcelona... Klasiko, tuším, ak sa nemýlim, 4 -0. A Barcelona bude tá, ktorá bude naháňať Bielý balet, no ale karta sa obrátila a teším sa na to. Teším sa na to, ako sa budú naťahovať, ako sa budú tí ostatní snažiť im uchmatnúť. Nejaké tie body uvidím. Momentálne na tom lepšie Barcelona, ale to sa môže veľmi rýchlo otočiť. Barcelona urobila dôležitý krok s tým, že zobrala Šaviho, že mu dala priestor a hlavne ho nepotopila. Mo dalo, mohli ho už vlastne poslať preč, ale myslím, že sa dobre rozhodli, že toto bude tréner pre Barcelonu. Ja pevne verím, nie len 3-5, ale možno aj 10-20 rokov, že šavi že tú DNA Barcelony v sebe má, vie to poskladať, dá sa na to pozerať a myslím si, že tam on je, je určite jeden z tých najdôležitejších. Pre chvíľu som hovoril, že v Anglicku jediné týmy, ktoré v Premier League vyhrali všetky tri zápasy sú Fulham a Arsenal, tak ospravedlňujem sa, nie Arsenal, ale Manchester United. Arsenal remizoval s Newcastle 0-0. Manchester United bez Cristiana Ronalda vyhral všetky tri zápasy. Nemali najsilnejších súperov, ale chcem to premostiť na Cristiana Ronalda, ktorý prišiel s veľkou slávou do Al Nasru, do Sáudskej Arábie. Samozrejme, odtiaľ museli vypoklonkovať jedného z hráčovením Vincenta Abubakar, reprezentant Kamerunu, ktorý hral aj na majstrovstvách sveta a nie je úplne zanedbateľný hráč. V 34 zápasoch tam dal 12 gólov a hovorí sa práve, že by mohol nahradiť Cristiana Ronalda v Manchestri. United to chceli už pred pol rokom aj dávnejšie. Možno, že sa rysuje aj takáto zmena. Iné má ale zaujíma. Čo očakávať od Kristiana Ronalda v Saudskej Arábii? Tak neviem, či si uvedomuje, kam ide, ale hlavne Georgina, či si uvedomuje, či sa bude môcť ona pretrčať vo svojich, vo svojich krásnych plavkách a tielkách a, a tričkách a bez nich. Lebo to tam asi bude trochu komplikované, ale tak za 200 miliónov si myslím, že aj ona to nejako prežije. Tu žiaľ si môžeme povedať iba jedno, tu rozhodovali peniaze a ja som tomu neveril a už som to tu spomenul, že ne, peniaze sú vždy najdôležitejšie, ale pre niekoho sú najdôležitejšie. Ten odkaz, že pozvihnúť futbal v Sávskej Arábii, fandím, samozrejme. Každá krajina si zaslúži, zaslúži priestor, zaslúži reklamu. Bodaj by to vyšlo, už dnes bola informácia, že chcú k nemu aj jeden azarda, ktorý vlastne odletá má byť voľný toto sa ale dialo aj v Číne, kde boli peniaze. A pozrite sa, aký je výsledok dnes. Všetci odtiaľ ušli, ako sa dalo, čo najrychlejšie. Liga ide dole. 7-9 násobný majster už vypadol do nejaké tretej, alebo ja ne neviem, proste... Čistá katastrofa. Peniaz mi sa nedá za zachrániť futbal. Môžeš niečo urobiť, ale ja tomu proste neverím. Čiže... Neviem, no ja by som, keď už Ronaldo sa chcel rozlúčiť a peniaze by tiež sa to dostal, tak už skôr mohol ísť tej Ameriky z môjho pohľadu, alebo do toho Lisabonu domov, proste do Sportingu, tak ako si to prijala jeho mama. Toto bolo pre mňa, pre mňa ako by to bol taký najsilnejší odkaz. Krásne je to vidieť na tom porovnaní, už sme to tu hovorili, Cristiano Ronaldo Messi, ako sa rozlúčil, ke, keď to tak povieš, akože s kariérou v úvodzovkách. No Messi titulom majstra sveta, Ronaldo zárobkom 200 miliónov, tak si to. Tak ono sa opäť ukázalo, alebo presvedčil sa aj samotný Ronaldo, že nikdy nehovor nikdy, lebo tam, čo potom nasledovalo, tieho nepraníci, ako v momente vytiahli tieho vyjadrenia pred pár rokov, kde on skalopevne tvrdí, že on neskončí kariéru v azijskom, v arabskom a neviem akom svete, lebo on musí skončiť na inom leveli. No lenže... Tak táto suma hovorí za všetko a má 37 rokov. Majú do roku 2025. Čiže v podstate takmer do 40, áno? 35? 25? 25. 2025. Má zmluvu. Má 37 rokov. No, zárobok za týždeň je okolo 4 miliónov eur. Za týždeň. Ide pozvihnúť úroveň. No. On keď, on... Tak svoje určite, ako finančnú. <laughs> on keď spí, tak už iba tam má niekoľko 100 tisíc, 200 tisíc, iba, iba, za, iba počas tých 8 hodín spánku mu príbuda na účet, takže mh, neviem, no, toto sa samozrejme, to, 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 toto ja ne, no, nepochopím, pochopím, ale, ale toto sa mi nepáči. Kto vie, či to bude niekto vysielať, či to bude niekde sa dať sledovať, kto vie, či teraz možno tá saúdsko-arabská liga sa dostane do pozície, že kvôli Ronaldovi sa nakúpia televízne práva, nejaké stanice, a, ale tam to oni asi ani moc nepotrebujú. Čiže kto vie, či vôbec budeme my toho Ronalda vo svete európskom vidieť v akcii, ako sa mu tam darí a aký ten level tej samotnej súťaže je v porovnaní s tým, čo hrával doteraz a kam vlastne sa dostal. Aj Rusi jeden čas mali nakupovali, robili obrovské obrovské, ná, obrovské nákupy, obrovské platy hráčom, ale nakoniec pochopili, že tá liga nie, nie, nie to je to najdôležitejšie. A tá liga má obrovskú úroveň, a už tam tie hviezdy nemáš, ale je to skôr o tom o tom trénovaní, o tom vychovaní si ukrajincov dneska chce celý svet, čiže čiže to nie je cesta iba peňazí, ja neviem. Ne by sa stal zázrak a ten Al naozaj nás nebude nasrať, ale, ale že sa bude na to pozerať, že sa s niekým proste bude môcť porovnávať. Možno po tých sklamaniach v Manchestri, po tom sklamaní, čo zažil s Portugalskom, že sa naozaj aj tam stal hráčom lavičky a nie základnej zostavy a po tom všetkom, čo sa mu v roku 2022 udialo, s čím možno rok predtým ešte ani v najhoršom sne nepočítal, tak možno, že chcel zdrhnúť z Európy a plus tá finančná náplast astronomická, ktorá o ktorej nesníva ani Messi, ani Neymar, ani ani, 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 žiadna iná ďalšia hviezda svetového futbalu, tak možno to je to, čím tak nejak si chcel vyliečiť tie bolačky z toho všetkého, čo sa mu udialo, alebo ja neviem. Nikde nie je napísané, že bude kopírovať v úvodzovkách Mareka Hamšíka, ktorý išiel najskôr do Číny a potom sa vrátil ešte do Európy, do Trabzonu, kde po x rokoch, myslím, že v 84. získali titul naposledy a s Marekom Hamšíkom sa opäť vrátili na ten turecký trón. A treba povedať, že Turecko a Trabzonspor nie sú zanedbateľné európske kluby, aj keď to samozrejme nie je ani Juventus, ani, ani Manchester City, ale je to zaujímavý európsky klub. Je tam aj tá klauzula vlastne o tom, že Newcastle... Vraj. Sú, sú tiež majiteľia sáudsko-arabskí a ak sa dostane do Ligy majstrov Newcastle, tak by od leta vlastne mohol posilniť tento tým, ale, ale, či by ho potom vlastne ten tréner chcel, alebo, alebo prísť tam jeden tým si vybojuje šancu účasti v Lige majstrov a vynikajúce výsledky v Premier League a potom tam akože príde, že tu ma má máte, bol som pol roka a v no, Sávskej Arabii. Alebo, hlavne 37 aj alebo možno už 8 ročný v tom čase, ale aj to, ja som mal pocit, že on tým sklamaním a tým všetkým, čo zažil na majstrovstvách sveta, aj keď vyrovnal ten rekord v počte štartov, astronomický rekord, že ešte chce pokračovať. A tam sme sa o tom už tiež bavili, že tam tá motivácia týchto veteránov, Modrič, Ronaldo, európskych veteránov, je znásobená aj tým, že vlastne už o rok aj pol je euro. No ale povedz mi úprimne, ako môže prísť z klubu Al Nasr pri, pripravený hráč, ktorý by mať 39 rokov v čase eura, na najvyšší európsky level. No. Môžeme byť zvedaví už na... Mám pocit, že v septembri je Portugalsko 7 naplánované. 7. septembra myslím na nateľnom poli. Tak či s Ronaldom alebo bez neho som veľmi zvedavý. No a či napríklad s Martinezom, ktorý vlastne trénoval doteraz v Belgicko. Hovorí sa, že by to mal byť vlastne najhorúcejší adept na, na pols Portugalska. Tiež trénera Portugalska. Tiež neviem, či, či je to tréner, ktorý bude dávať, bude dávať, priestor proste no, tým, ale... Zvlášť po tom, čo má za sebou, v Belgicko bol najstarší tým na šampionáte v Katare a teda zhoreli jak fakle. No a hlavne sa tam aj povadili, teda pekne, čo, čo boli informácie z kabiny, čiže, čiže ne, ne, nerobí to dobrú krv, o tom sa vôbec nemusíme pochybovať. Neviem, necháme sa prekvapiť. Necháme sa prekvapiť, čo nám prinesie futbal v nasledujúcich dňoch. Budeme sa o tom samozrejme baviť v našom ďalšom podcaste. Ďakujeme za pozornosť. Bráňo, rádo pekný deň. Pekný deň. Pozdobne. thank you